Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás zo slnkom zaliatého Rumunska. My sme sa vydali na krátky pár-dňový výlet. Tentoraz som si zapožičal Hondu NT 1100, parádnu turistickú motorku na jazdu vo dvojici a využijem ju aj na to, aby som zodpovedal v rubrike Mere tipy ďalšiu vašu otázku, kedy ste sa nás pýtali, ako sa zabaliť na výlet, na motorke, na dovolenku vo dvojici. Na Motorajde sme sa už venovali baleniu vo viacerých videách. V jednom videu sme si rozobrali spôsoby, rôzne možnosti batožiny, od mäkkej batožiny až po tvrdú batožinu, kufre, plastové, hliníkové a všetky výhody, nevýhody. To si môžete pozrieť. Takisto sme robili video, ako sa zabaliť na neturistickú motorku. Tam sme využili na to cruiser napríklad. No v nedávnej dobe Peťo Fischer točil video o tom, ako sa zabaliť v tom zmysle, ako rozdeliť batožinu, ako rozdeliť, kde dať ťažké veci, kde dať ľahšie veci a aký to má vplyv na jazdné vlastnosti, takže to je jedno z najposlednejších videí z tejto série. No a teraz si povieme o tom, ako sa zabaliť vo dvojici na výlet. Čo sa týka toho balenia, ja už som sa balil na všetky možné cesty mnohokrát, takže som časom dospel k tomu, že som si vytvoril taký zoznam. Najprv som si to vždycky písal, aby som na niečo nezabudol, až som následne zistil, že to je stále to isté dookola. A vytvoril som si také balenie na cesty, taký checklist, je to taká tabuľka v Exceli, ja vám to potom dám k dispozícii na Motorajde na stiahnutie, kto bude chcieť, ale to si viete veľmi ľahko sami upraviť. Zmyslom tejto tabuľky je, že v nej je absolútne všetko možné, čo sa vám na cesty môže hodiť a teraz záleží podľa toho, na akú cestu idete, na akú cestu idem, na každú cestu potrebujem niečo iné. Mám aj inú motorku, mám aj iný cieľ. Idem jazdiť do terénu, neidem jazdiť do terénu, ostávam len na ceste. Budem riešiť defekty. Mám bezdušové pneumatiky, potrebujem niečo iné, ako keď mám dušové na Afrike, treba mi aj náhradné duše a tak ďalej. Tento checklist je tak celkom rozumne rozdelený do viacerých kategórií, veľmi dôležitých. Nocľah, takže veci na kempovanie. Ak idem kempovať, riešim, ak neidem, môžem rovno škrtnúť. Ďalej je tu oblečenie, to už si každý rieši aj sám. Veľmi dôležitá časť sú dokumenty, podľa mňa pred každou cestou dôležité skontrolovať. Technika, to sa týka hlavne teda pre mňa tej natáčacej techniky, kamery, nabíjačky, mobily, prípadne notebook a tak ďalej. Kempovacia výbava, ak sa rozhodnem kempovať, tak tu sú rôzne veci. Na varenie, s tým súvisí aj jedlo. Ak berem variť, môžem si zobrať aj nejakú polievku, Wi-Fi, niečo pre istotu mať so sebou, alebo to proste nechávam doma a vezmem si len konzervy, nejaký chlieb a žuvačky a podobne. Dôležitá sekcia sú lieky. Tu mám taký základný set liekov, samozrejme niekto má aj nejaké svoje vlastné lieky, ktoré si na ten zoznam pripíše, ktoré potrebuje, napríklad ich bere pravidelne. Tu je taký ten základ na to, keď máte nejaké žalúdočné problémy, prípadne teplotu a podobne. Takže to je taká nejaká časť. No a mám tu ešte časť náradie. No a tá sa veľmi vlastne líši, tak ako som spomínal, monterpáky, náradie, izolačka, SK pásky, gurtne, lano, duše, defekt sprej. Je tam všeličo možné, kompresor, pumpa, závisí, akú mám motorku, kam idem, či idem niekde mimo civilizácie a podľa toho sú tu rôzne náhradné diele, lepidlo, či už sekundové, alebo tekutíkov, rôzne veci, aby som si pomohol v náročnejších podmienkach a idem na takýto 3-dňový, 4-dňový trip, ako ideme dnes, tak to robím potom tak, že z tohto zoznamu doma si sadnem a veľmi rýchlo si vyškrtám tie veci, ktoré vôbec nepotrebujem, no a tak sa začnem baliť. S týmto zoznamom sme sa balili na túto cestu takým presne spôsobom, že som vyškrtal tie veci nepotrebné na tento trip a podľa tohto zoznamu som čítal napríklad aj tie veci ako oblečenie a boli sme za pol hodinku zbalení a môžeme si byť istí, že sme na nič nezabudli. A teraz ako sa balíme vo dvojici. Motorka, ako je táto, skoro každá to má tak, že jeden kufor je väčší, druhý je menší. Na Afrike ten výfuk alebo na cestovných endurách ide vysoko, tak často ten pravý výfuk napríklad je fakt oveľa menší. Takže ako správni gentlemani, ten menší kufrík si vezmeme my a ten väčší ponúkneme našej polovičke. Samozrejme v zálohe ostáva ešte horný kufor, o tom si poviem o chvíľku. Ja vám tu môžem ukázať túto stranu. Tuto nám Honda dala tento kufor a oni to majú parádne vymyslené, čo som vlastne skúšal teraz prvýkrát, že je tu takáto taštička. Dúfam, že ho môžem otvoriť, pretože patrí manželke, tak sa pozrieme. Ja som jej to dal k dispozícii, ona si tu nabalila všetko, čo potrebuje aj podľa toho zoznamu a samozrejme ona má niekoľko vecí navyše. Táto taška sa tu dá veľmi rýchlo, je to ľahučké, sa to dá preniesť, odniesť do tej izby, nemusíte skladať celé kufre, takže veľmi praktické. A druhá praktická časť tohto tu, že tá taška zaberá len
časť priestoru a táto časť, ktorá je v tom výku, ostane voľná, takže ako si môžete všimnúť, nabíjačka na notebook, perfektne, tu nám máme sandále a stále sa to dá bez problémov zavrieť. Na druhej strane, veľmi podobne, to mám ja a to len na rýchlo vám poviem, že na tejto strane, ak sa pozriete, tak tu máme komplet dažďovky, máme tu zámok na moto, máme tu defektový sprej, máme tu powerbanku a dokonca aj kompresor a to všetko mám v pohode uložené v tom veku. No a tá moja taštička na tejto strane je trošku menšia a okrem tej mojej batožiny bežnej tam mám aj všetku foto, video, kamerovú výbavu. Takže tu treba si dať iba pozor, aby to niekde nešlo do zámku a bez problémov sa to dá zavrieť. Takže veľmi rýchle, jednoduché balenie. Tých vecí čím menej, tým lepšie. Poďte ku mne bližšie, ukážem vám ešte jednu veľmi dôležitú vec, ktorú ja rád používam a to je Tangvac. V tomto prípade mi Honda Tangvac nedala, tak som tu dal svoj Tangvac, ktorý tu dobre zapasoval, je uchytený popruhmi. Tangvac je super vec viacerých vecí. Poprvé používam navigáciu, ktorú má Honda zabudovanú a je potrebné káblikom to spojiť s mobilom a ten mobil je niekde potrebné dať, takže Tangvac je na toto ideálny. Tangvac držím viac menej prázdny, ľahučky, samozrejme peňaženka, mám tu nejakú kameru po ruke, mám tu náhradné plexy do prilby a prípadne nejakú fľašu s vodou a podobne. Tým pádom je naozaj ľahučky, on má svoj popruh. Keď sme včera išli pozrieť jaskyňu Salina Turda, tak sme si Tangvac zobrali pekne na plece, tým, že je ľahučky, tak v ňom nesiete všetky osobné veci, ako náhle odjdete od motorky, obidve peňaženky, všetky doklady, všetko je tu na bezpečí. Ten zámok, ktorý som vám ukázal pred chvíľou, to je takisto vynikajúca vec. O tom sme takisto robili minulý rok video, takže to je tento zámok. Dá sa vynikajúco využiť na to, že cez rukávy zamkneme aj bundy, aj dve prilby a zamkneme ich o predné koleso. To sme urobili aj v Saline Turde a tým pádom, keď si idete na tej dovolenke pozrieť nejaké to miesto, tak si môžete dovoliť to prejsť vyslovene na ľahko. Takže toto je takisto vec, ktorá v mojom zozname a naozaj ju poctivo beriem na každý výlet. Tu sa už budem opakovať, už som to v minulom videu hovoril. Takýto typ zámku vždycky prenášajte zamknutý, aj z domu ho berte zamknutý. Je tomu niekoľko rokov, čo som s kamarátmi išiel práve do Rumunska, takýto zámok som zobral. Prišli sme do Rumunska, zamkol som s ním 3 motorky v Alba Iulia, dokonca čo je nedaleko. A ráno som zistil, že kľúčik od zámku ostal doma v skutri, pretože tento zámok zvyčajne využívam v skutri. Takže sme v Rumunsku skončili tým, že sme zháňali flexu, nožnice a zámok sme museli prerezať, aby sme išli ďalej. Ak ten zámok prevážate zamknutý, tak sa vám to nestane, pretože ho najprv musím odomknúť, aby som ho potom zamkol. Lebo to sú zámky typu zacvakovačka a toto sa vám nestane, ak to urobíte takto. No a ja vám ukážem ešte, čo mám v tomto kufri, čo je také špecifikum trošku. Vo všeobecnosti by som povedal, že mám rád, keď je horný kufor prázdny alebo poloprázdny a dajú sa tam napríklad uložiť prilby. V tomto prípade som to vyriešil inak a môžete si všimnúť, že tu je stan, karimatky a 2 spacáky. Napriek tomu, že sme sa rozhodli a ideme na výlet, kedy chceme využiť nejaký privát, ja som človek, ktorý veľmi rád kempuje. V tom zmysle, ja to mám rád v tom zmysle, že celý rok som zavretý medzi 4 múrmi, niekde v dome, v byte a tak ďalej. Tak rád sa vyspím aj vonku, záleží to od okolností. A keď sa nám chce, tak to využijeme a navyše je to perfektná taká záloha. Ak toto mám, kľudne aj večer, stmieva sa, človek nie je v tom strese, že zháňa teraz nejaké ubytovanie a nevie zohnať a tak ďalej. Aj keď v takomto regióne, pri Transalpíne, tuto v Rumunsku, to nie je absolútne žiaden problém. Toto pekné miesto sme našli včera úplne že na blind v Peteresti, len som zbadal moto, kemping, odbočili, ukázal nám izbičku za 50 €, takže nebolo čo váhať. Ale mať túto zálohu je pre mňa vynikajúca vec. Keď sa čokoľvek na tej ceste stane, tie plány nevychádzajú, alebo idete cestu no plan is best plan, tak toto je pre mňa perfektná záloha. Ak na tej motorke to miesto je, nájdem si krásne miestečko, kde sa mi naozaj páči, postavím si svoj vlastný kemp a užijem si trošku aj tej slobody. Čiže ak tá možnosť je, ja to mám veľmi rád, ale v princípe sme zbalení iba v bočných kufroch a toto by sme mohli mať celý čas prázdne. Toľko teda odo mňa do tohto videjka, dúfam, že som vám zodpovedal tú otázku. Platí zabaliť sa čo najmenej, ale nezabudnúť nič dôležité. Navyše, ak cestujete po takých
civilizovaných krajinách po Európe a tak nie je problém si čokoľvek niečo dokúpiť. To sa mi už takisto stalo na mnohých cestách a potom mám doma parádnu mikinu, ktorú keď zbadám, vždycky si spomeniem, aha, toto je tá mikina, ktorú som ti kúpil vtedy, keď ti tam a tam bola zima a my sme zmokli, tak sme skočili, neviem, do Teska a kúpili si túto mikinu a máte aj perfektnú spomienku z tej cesty, takže ak takéto niečo zabudnete, absolútne nič sa nedeje. Horšie to bude, keď skončíte s defektom vedľa cesty a vtedy si spomeniete, že ste si nezabalili ten defektový sprej a nemáte ani základnú možnosť, ako to tento problémik skúsiť vyriešiť. Takže zabudnúť nejaké oblečenie si myslím, že je ten najmenší problém, veľmi ľahko riešiteľný. Vedel si, že 9 z 10 motorkárov, ktorí prejdú Transalpínu, potom ochutnajú pivo Hajduc? Ani som nevedel, že tu v Rumunsku mám pivo vlastnej značky. Takže ty, keď sem prídeš, tak sa pridaj k tým 9 a ochutnaj. Tak vám všetkým prajem krásne leto, krásne počasie, ako máme my a krásne zážitky na motorkách, aby ste cestovali, aby ste si to užívali. No a my ideme na Transalpínu. Z Rumunska vás pozdravuje Avia a Ruži. Čaute. Dôležitá sekcia sú takisto aj lieky. Mám tu taký štandardný Ľuboš, Honda,